areáli základnej školy Rudolfa de Longa sa odohrali posledné finálové zápasy dievčenskej futbalovej ligy. Vznikla hlavne na podnet futbalistiek na základnej škole Rudolfa de Longa, ktoré nemali veľmi veľa možností sa realizovať. V lige hralo 8 dievčenských družstiev Hornej Oravy v dvoch skupinách. Do celkového finále postúpili dva najlepšie týmy z každej skupiny. Trstená potvrdila, že má kvalitný káder futbalistiek. Dnes sa tuto v našom pozadí odohráva finále, kde sa stretli tie 4 najlepšie školy, čo sa týka tohto futbalu. A prebojovali sa tam základná škola Rudolfa de Longa z Trstenej, základná škola Trstená, teda ich susedná škola, gymnázium Martina Hatalu z Trstenej a základná škola zo Zuberca. Hráčky sa očividne od samotného začiatku turnaja zlepšili, čo bolo na ihrisku jasne badateľné. Hra bola viac kombinovaná, futbalové družstva zohratejšie. Som ozaj veľmi prekvapený, pretože je veľmi vidno, že dievčatá už hrávajú, vidno tie turnaje, ktoré odohrali, že im to niečo dalo a treba povedať, že zápasy, ktoré sa tu odohrávajú za našim chrbtom, sú ozaj veľmi kvalitné. Vo finále sa hralo systémom každý s každým, no a prakticky to družstvo, ktoré získa najviac bodov, tak sa stane aj celkovým víťazom. No a tým sa zaslúžene po skvelých výkonoch a čistým kontom stali futbalistky usporiadateľskej školy Rudolfa de Longa Trstená. Vidno, že už si vedia aj prihrať tú loptu, vedia aj vystreliť, vedia aj nejakú tú kľučku robiť, takže si myslím, že zaslúžene vyhrali celý tento turnaj, celú túto ligu. Na druhom mieste sa umiestnili futbalistky z gymnázia Martina Hatalu v Trstenej. Tretie miesto ostalo opäť na domácej pôde, a to v základnej škole Hviezdoslavova, a futbalistky zo Zuberca si prinesli domov cenné štvrté miesto. Najlepšou hráčkou so 45-gólovým kontom sa stala Michaela Javorková. Ja som veľmi rada, že môžem hrať v takomto super kolektíve, pretože si s babami rozumieme nielen na ihrisku, ale aj mimo. Náš tréner sa nám snaží vysvetliť, čo najlepšie máme robiť. Ako máme ten futbal zlepšovať. O budúcnosti som ešte asi nerozmýšľala, lebo neviem, či sa niekde uplatním, keďže odchádzam na strednú školu, tak neviem, či tam bude nejaký futbalový klub. Určite by som sa chcela dostať niekde a ukázať všetko, čo je vo mne.